17. a 18. mája sa na pôde Akadémie vzdelávania a výskumu v sociálnych službách v Holíči uskutočnil medzinárodný kongres. V priestoroch divadla, historického objektu, tzv. Besedy, diskutovali na tému kvalita sociálnych služieb odborníci s riaditeľmi a riaditeľkami zariadení poskytujúcich sociálne služby. Tento kongres sa uskutočnil hlavne z toho dôvodu, že sa snažíme hľadať cesty pre kvalitu v sociálnych službách na Slovensku a názory zahraničných partnerov sú pre nás veľmi dôležité, pretože oni sa týmito cestami už ubrali a majú svoje skúsenosti a v podstate orientujeme sa teda na túto tému. To je hlavná téma. Kongres usporiadala Holíčska akadémia vzdelávania a výskumu v sociálnych službách v spolupráci so spoločnosťou Tabita, ktorá sa tematikou kvality sociálnych služieb na Slovensku intenzívne zaoberá už 15 rokov. V roku 2014 bolo spúšťačom myšlienky založenia tejto akadémie v podstate náhodné stretnutie našej prezidentky Márie, Ondreja a mňa v rámci manažerského štúdia. A keď som Máriu priviedla do týchto priestorov, tak sa jej hneď zapáčili a jej predstava toho, aby založila školu, bola v podstate na svete. A akadémia dnes po 4 rokoch vzdeláva množstvo manažmentu v sociálnych službách. Viac ako 800 študentov prešlo akadémiou. Je to medzinárodne uznávaná inštitúcia, známa po celom Slovensku a verím, že bude v tomto aj pokračovať. Názov kongresu Krása a dobro ležia v dosahu ľudskej skúsenosti organizátori nezvolili náhodne. V príspevkoch sa prednášajúci odborníci snažili odpovedať na zásadnú otázku, či systémy zavádzané do zariadení sociálnych služieb obsahujú aj konanie dobra a sú motiváciou k takémuto konaniu pre človeka, nachádzajúceho sa v nepriaznivej sociálnej situácii. My sme dneska svedkami toho, že sa život komplikuje, veľa predpisov, noriem, postupov, schém, návodov a projektov, ale my sa stále pýtame hlavne v sociálnych službách, či obsahujú tieto návody, postupy, schémy a procesy aj kus človeka, či sa orientujú na človeka, či prinášajú dobro do života človeka, ktorý je v núdzi, či mu vedia sprostredkovať krásu života. V sociálnych službách my preferujeme výsostne ľudský humanitný prístup. To znamená, že v centre našej pozornosti musí byť človek. To znamená taktiež, že je viac než nejaké papiere, nejaké postupy. Tá orientácia na človeka je prioritná. Pokiaľ my nevieme vnímať jeho cit, jeho bolesť, jeho problém, jeho trápenie, tak nám žiadne múdre knihy nepomôžu. Podľa Ondreja Buzalu je motivácia k konaniu dobra a krásy vo vzťahu k ľuďom v nepriaznivej sociálnej situácii nevyhnutná a takýto prístup pre každodennú prax je potrebný. Určite, pretože on nie je v zákonoch, on sa do zákonov ani nedostane v človeku a pokiaľ nie je v človeku, tak potom ho nie je možné aplikovať v ničom. Po obidva dni sa domáci i zahraniční odborníci vo svojich príspevkoch zamýšľali i diskutovali napríklad o otázkach, čo musí ovládať odborný pracovník, aby mohol poskytovať kvalitné sociálne služby, aké podmienky v tejto oblasti vytvárajú politici a hľadali tiež odpoveď na otázku, či je kvalita len o peniazoch alebo skôr o prístupe ľudí. Súčasťou stretnutia bol krst odborných publikácií, ako aj vyhlásenie národných súťaží na tému sociálne služby obrazom a slovom.